Drahí diváci, opäť vás vítam na našej internetovej stránke podpovrchom.sk, kde sa spoluvenujeme štúdiu Starého zákona. Dnes budeme študovať príbeh, ktorý nachádzame v prvej knihe Kráľovskej v 18. kapitole a je to o tom, ako Eliáš obetoval na hore Karmel. A pozrieme sa bližšie, ako to obetovanie prebiehalo Prečo robili bálovi proroci práve to, čo robili? Prečo takým spôsobom vzývali bála? A na záver si povieme niekoľko bodov, ktoré v sebe skrývajú ponaučenie. Pozrieme sa teraz ale trošku na to pozadie celého tohto príbehu. Nachádzame sa v roku 850 pred našim letopočtom. Panuje kráľ Achab so svojou manželkou, ktorá bola fénická princezná Jezabel, bola členkou bálovho kultu, ktorý vo veľkej miere zaviedla v Izraeli a tak v Izraeli prebieha boj medzi hospodinom a medzi bálom. Kto z týchto dvoch bohov bude hlavným bohom celého Izraela? Pán Boh zasiahol a skrze Eliáša zastavil dášť. V Kanáne to bola ale hotová pohroma. Nenachádzame sa v Egypte ani v Mezopotámii, kde by to problém nebol, pretože v Egypte prísun vody zas, uh, zabezpečoval Níl. V Mezopotámii to sa boli vodné kanály. No ale Kanán bol úplne odkázaný na dášť. A práve Bál bol bohom plodnosti, bohom dažďa, ktorý ten dášť mal z neba zoslať dolu. To sucho bolo natoľko veľké, ktoré hospodin spôsobil, trvalo už niekoľko rokov, že samotný Achab ako král sa rozhodol, že pôjde, a čítame o tom na začiatku 18. kapitoly, pôjde a bude hľadať vodu pre kone. A myslím, že už len tu, keby sme sa trošku pozastavili, tak by stálo za to zamyslieť sa, prečo pre kone? Veď predsa ľudia nemali čo piť a on ide hľadať vodu pre kone, že by bol milovníkom konských dostihov, a určite nie. Ale konie v tej dobe predstavovali niečo, čo u nás predstavuje nafta. Je to niečo, bez čoho armáda nie je schopná fungovať. Je to hlavná hnacia sila celej armády. A preto to, čo on sa snaží zabezpečiť, je vojenská moc. My by sme mohli povedať, že z pohľadu kráľa to má určitú logiku, veď predsa môžu prísť okolité národy a zničiť ich, no lenže on je kráľ, ktorý má ľud ťahať bližšie k hospodinovi a teda zabezpečovať armádu, skôr by sa mal pokájať. On a viesť k celý národ. Toto sucho je už také veľké, že opäť Eliáš prichádza na scénu a my budeme čítať od 19. až po 20. verš, čo sa to vlastne ďalej bude diať. A tak teraz pošli. Zhromaždi ku mne celého Izraela na vrch Karmel i prorokov Bálových 450 i prorokov Hája 400, ktorí jedia zo stola Jezabelinho. Vtedy poslal Achab poslovku všetkým synom Izraelovým a zhromaždil prorokov na vrch Karmel. Čo sa začína diať? Eliáš prichádza k Achabovi, dobrovoľne sám, pán Boh ho posiela a Achabovi dáva ponuku. Ponuku, aby sa konali ordálie. To znamená, aby sa konal taký, povedzme, skúška, súboj, ktorý má byť rozhodnutý vyššími silami. Toto je dôvod, kvôli ktorému ho Achab nezabil. Lebo my vieme, že Achab prenasledoval Eliáša a chcel ho zabiť ale teraz ho nezabíja, aj keď má priamo tú možnosť, pretože toto je ponuka, ktorá sa nemôže odmietnúť. Ak by Achab odmietol Eliášovú ponuku, tým by vlastne ukázal, že sa bojí, že má strach, že bál nepomôže. Ale Eliáš neráta s Božou pomocou, s Božím zásahom. On verí, že Bál pomôže. A preto vraví, dobre, poďme do toho. Ty pôjdeš, ja zromaždím svojich prorokov a ten Boh, ktorý sa nadprirodzeným spôsobom zjaví a ukáže svoju moc, ten bude Bohom celého Izraela. Čiže je to ponuka, ktorá sa neodmieta. Acha bráta s tým, že nielenže pán Boh nezasiahne, ale samotný Eliáš sa strápni. A tým pádom on bude mať vyriešený nielen problém s Eliášom, ale ešte aj so všetkými uctievačmi hospodina. A teda zabije dve muchy jednou ranou. Preto tento súboj, zápas na hore Karmel sa odohrávať bude a my budeme ďalej čítať za akých podmienok, ktoré sú veľmi zaujímavé. Nech nám tedy dajú dvoch juncov a jedného z juncov nech si vyberú oni a nech ho rozsekajú na kusy a položia na drevo. Ale ohňa nech nepodložia. A ja pripravím druhého junca a dám ho na drevo a ohňa ani ja nepoložím, a budete vzývať meno svojho Boha a ja budem vzývať meno hospodinovo. A bude, že Boh, ktorý odpovie ohňom, ten nech je Bohom. A všetok ľud odpovedal a riekol, to je dobré slovo. Vtedy riekol Eliáš prorokom Bálovým vyberte si jedného z juncov a pripravte najprv vy, lebo vás je viac a vzývajte meno svojho Boha, ale ohňa nepokladajte. Ak prečítame pozorne tento biblický text, aj príbeh, ktorý bude nasledovať, tak zistíme, že Eliáš im dáva niekoľko výhod. Eliáš neprikazuje úplne dopodrobná všetko, ako sa bude diať, ale necháva určitú voľnosť pri obetovaní. Napríklad, dáva im na výber, aby si oni vybrali, ktorého z tých dvoch obetných zvierat budú obetovať. Rovnako im neprikazuje, aby si vybrali prvú či druhú polovicu čas dňa, a tretia vec, neprikazuje im ani spôsob, ktorým sa bude obetovať. Všetky tieto tri veci sú nesmierne dôležité. Tá prvá je, že nevyberá, nepriraďuje, kto bude mať aké zviera. A to z toho dôvodu, lebo vie, že ak by on rozdelil, táto obetné zviera bude pre vás, toto obetné zviera bude pre mňa a samozrejme vás sa k ničomu, neprizná hospodin áno, tak oni by sa vyhovorili a povedali, no to je preto, pretože ty si nám dal zviera, ktoré bolo poškvrdené, ktoré bolo nečisté. A preto Eliáš vraví, vy si vyberte. Ďalej im Eliáš vraví, aby si vybrali prvú či druhú polovicu dňa. A samozrejme, že Báloví proroci si vyberajú prvú polovicu dňa. Je to logické, pretože Bál je Bohom plodnosti. A božstvá plodnosti sú obzvlášť mocné práve na jar, kedy začína vegetačné obdobie. A prvá polovica dňa, kedy je svetlo, je pre nich čas, kedy majú najväčšiu silu a najväčšiu moc. A potom, keď už sa v druhej polovici dňa začína stmievať, tak ich moc ubúda, jej je stále málo a oni slabnú. A preto, keď vzývajú bála v prvej polovičke dňa, tak je to vtedy, kedy je bál najvitálnejší, kedy je pri najväčšej moci a sile. No a nakoniec zápalná na obeď. To bola tretia výhoda, ktorú im dal Eliáš. Eliáš im neprikázal, akým spôsobom majú Bála uctievať. Ale Eliáš povedal, aby bol Boh Izraela, ten, kto zošla z neba oheň. No a toto bola obrovská výhoda pre uctievačov Bálovho kultu. Pretože vegetačné bostvá sa na jar prebúdzali rôznymi magickými rituálmi a jeden z nich v prípade Bála bolo zapalovanie hraníc ohňom. Tento oheň mal rovnako ako Fénixovi aj Bálovi dať novú silu a životodarnú energiu. A teda tento spôsob bol Bálovi blízky. On takto bá, oni takto Bála vzývali pravidelne a dodávali mu silu a väčšiu moc. Eliáš namiesto toho obetuje druhé zviera, ktoré zostalo a zostáva mu druhá polovica dňa. Logicky to znamená, že hospodin by nemal zasiahnuť, pretože hospodin je bohom svetla. No a sily temnoty a chaosu sú mocné práve v druhej polovici dňa. Ale Pánu Bohu to nevadí, pretože Pán Boh nariadil nielen tie denné, ale aj večerné obete, aby tým ukázal, že Jeho moc je neobmedzená. Jeho moc je nezávislá od toho, ako putujú nebeské telesá na oblohe, pretože On sám im zadal dráhu. On sám je ich tvorcom a oni neurčujú Jeho moc ani neurčujú Jeho osud. Jeho vláda je neobmedzená. A tak, ak by sme si zhrnuli všetky výhody, ktoré im dáva Eliáš, tak by sme ich asi vymenovali v takom poradí, že najprv je to 450 uctievačov Bála. Tí si môžu zavolať 400 pomocníkov, ktorí uctievajú Aštartu alebo Ašéru. Potom majú veľkú priazeň v samotnom ľude. Štvrtá výhoda, ich spôsob bohoslužby je navonok veľmi vábivý, veľmi populárny. No a Eliáš im dáva plus ešte k týmto štyrom ďalšie tri výhody. Tá prvá je časový náskok. Majú tú lepšiu polovičku dňa, kedy ich Boh je najmocnejší, najsilnejší. Druhý náskok je, že si môžu vybrať obetované zviera, to najlepšie z tých dvoch. A tretí náskok, samotný spôsob, akým sa pán Boh má prejaviť, a akým ho môžu vzývať, je spôsob, ktorý má posilniť ich Boha a ešte mu dodať väčšiu silu a moc. A tak všetky výhody, všetky výhody sú na strane úctievačov Bála. A vzali Junca, ktorého im dal, a pripravili a vzývali meno Bálovo od rána až do poludnia a vraveli, Bálu vyslíš nás, ale nebolo hlasu. Ani nebolo, kto by odpovedal, a skákali okolo oltára, ktorý im spravili. V tomto 26. verši by som sa chcel povenovať jednému výrazu. A to v druhej polovici tohto verša, kde sa píše, že skákali okolo oltára, ktorý im spravili. Toto skákanie okolo oltára vidíme, že je úplne pohanským prvkom bohoslúžby. Je veľmi smutné, že práve dnes ho nachádzame v mnohých charizmatických alebo letničných hnutiach, kde sa nazýva dokonca svetým tancom. Ľudia skáču, ľudia tancujú a považujú to za prejav Ducha Svätého. Dokonca, keď sa pozriete na rôzne videá a záznamy, zistíte, že sa tým dostávajú do tranzu. A to je práve úloha tohto tancu. Títo báloví uctievači tancujú okolo oltára, pretože je to tanec, ktorým sa dostávajú do extázy. Dostávajú sa do priestoru, kde prebýva, kde existuje ich boh. A dostávajú sa tam preto, aby s ním vstúpili v komunikáciu. Takže tento spôsob uctievania hospodina je Izraelcom naprosto cudzí, pretože Pán Boh nepotrebuje, aby sme za ním chodili tam, kde on býva, aby nás mohol vypočuť. Pán Boh je prítomný všade. A teda Biblia neurčuje konkrétny spôsob, akým sa máme modliť k Pánu Bohu, aké rituály pri tom máme robiť, aby sme upriamili Božiu pozornosť na nás. Teda aj keď sa títo uctievači dostávajú do extázy, preto sa nedostávajú do vyššieho stavu bytia, Kontaktovať bála sa im nedarí, ale jednu vec im musíme priznať a to, že tento spôsob bohoslužby je nesmierne vábivý. Je nesmierne lákavý. Je to niečo nové, kde sa človek môže vyžiť. Ale podľa písma svätého a tohto príbehu budeme vidieť, že je to široká cesta. Možno sa javí veľmi jagavou a veľmi krásnou a spôsobou služby je veľmi vábivý, ale je to cesta široká. A tu mi to trošku pripomína to, že my rovnako sa nachádzame aj vo svete, ktorý je veľmi jagavý, veľmi lákavý. A to, čo nám ponúka na vonok, pôsobí tak krásne našim očiam. Ale to, že niečo tak vyzerá, ešte nemusí znamenať, že je to správne. A naproti tomu tie naše bonslužby môžu vyzerať veľmi nudné, môžu vyzerať veľmi fádne, ale to ešte neznamená, že sú širokou, práve kvôli tomu môžu byť úzkou cestou. Lenže niečo podobné nie je len otázka životného štýlu uctievania pána Boha. Môže to byť aj otázka rôznych teologických duchovných myšlienok. Pre nedávnom, pred pár dňami som čítal jednu veľmi zaujímavú myšlienku výklad k biblickému veršu a veľmi ma nadchla, veľmi sa mi zapáčila. Tak som sa o ňu podelil so svojou manželkou, no ale tá už tak veľmi pozitívne nereagovala ako ja, som bol z toho trošku sklamaný. A keď videla moje sklamanie, tak mi hovorí, no vieš Miško, ale ja nie som z tej myšlienky načená, preto, lebo ja som si ten verš dobre rozobrala v rámci svojej diplomovej práce. Robila som exegézu z niekoľkých komentárov a tá myšlienka, áno, ona je krásna, ona je veľmi pekná, ale ona nie je pravdivá. A ja som si tak tedy trošku uvedomil, že no, toto je asi taká Eliášova skúsenosť. To, čo vtedy ľud videl, to bolo navonok krásne. Bolo to niečo, čo možno aj oni sami by si chceli vyskúšať, poskakovať a dostať sa do nejakých vyšších sfér bytia, ale nebola to úzka, bola to široká cesta. A rovnako aj pri štúdiu písma svätého rôznych komentárov od rôznych ľudí môžeme počuť veľa nádherných a krásnych myšlienok, ale to, že je niečo pekné a to, že sa to chytá nášho srdca a to, že sa to dobre počúva, ešte neznamená, že je to pravda. Potom stalo sa na poludne, že sa im posmieval Eliáš a riekol Volajte veľkým hlasom, lebo vedie Boh. Možno, že rozmýšľa, alebo je nejako ináč zamestnaný, alebo hádam je na ceste, alebo azda spí, nech sa zobudí. Vidíme, že Eliáš používa dosť ostrý uštipačný výsmech. Pozrime sa na niektoré prvky tohto výsmechu, čo nimi chcel povedať. Napríklad Eliáš hovorí, možno, že rozmýšľa, Možno je nejak inak zamestnaný, možno je na ceste, alebo snad spí, tak volajte hlasno, aby sa zobudil. Eliáš prisudzuje Bálovi ľudské vlastnosti. A tým chce povedať, že to vlastne nie je ani Boh v pravom slova zmysle. Pretože Izraelci poznali Boha, ktorý je všemocný, ktorý je všade prítomný, ktorý je neustále pri síle A tak chce poukazovať, že Bál je vlastne niekto, kto sa hospodinovi ani len rovnať nemôže. Naviac samotný pohania svojim Bohom, prisudzovali dve také charakteristické ľudské konania. To prvé bol boj o moc a o postavenie. Kto bude najmocnejším bohom spomedzi panteónu? A tá druhá vlastnosť, alebo ľudská charakteristika, sú rôzne milostné hry a hľadanie si partnerov a vášeň a nevera a všetko, čo sa točí okolo toho. A tak samotný Eliáš vraví, no tak uvedomte sa, veď to, čo vy uctievate, vlastne ani, my, ani len nemôžeme Bohom nazvať a pomenovať. Lebo hádam je na ceste, je výraz, ktorým zasa Eliáš chce povedať, že možno je na nejakej obchodnej ceste, pretože fénické lode na tej prednej časti, prednej časti lode mali zobrazené nejaké božstvo alebo nejakú mytologickú postavu. A tak Eliáš vraví, volajte hlasno, aby na tej ceste, keď teraz ide a ochraňuje nejakú obchodnú loďku, vás počul, začul a mohol sem pricvávať. Pozrime sa teraz na ďalší verš, ako pokračovalo toto vzývanie. A tak volali veľkým hlasom a bodali sa podľa svojej obyčaje nožami a pikami, až sa krvou polievali. Bálovi úctievači kniazy sa zraňujú a robia to preto, aby si ich ich boh všimol nie je to nič iné ako prijal seba obetovania sa vlastnými skutkami, upriamovať pozornosť Boha na seba. Ale je to dosť povrchné, nedokonalé a tým poukazujú, aký veľký a veľmi úbohý je bál. Ale tým si musíme dávať pozor aj my, keď svojimi skutkami chceme urobiť dojem na hospodina. V niektorých krajinách sveta, zvlášť tých katolíckých, býva zvykom, že počas Veľkej noce sa ľudia bičujú alebo sa nechávajú ukryžovať na kríži. No ale my vidíme, že toto sú skôr prvky pohanského spôsobu bohoslúžby. Pán Boh nepotrebuje, aby sme si spôsobovali bolesť, aby nás videl alebo aby nás počul. Preto je veľmi dôležité to, akým spôsobom uctievame hospodina či je to spôsob, ktorý určil hospodin a ktorý sa mu páči, alebo sa nechávame inšpirovať od okolitého sveta a tým pádom naša bohoslužba vlastne nestojí za nič a my pána Boha degradujeme len do úlohy nejakej obyčajnej modly. Potom riekol Eliáš všetkému ľudu, pristúpte ku mne. A pristúpil k nemu všetok ľud. A opravil oltár hospodinov, ktorý bol zborený. A Eliáš vzal 12 kameňov podľa počtu pokolení synov Jakobových, ku ktorému sa bolo stalo slovo hospodinovo povediať Izrael bude tvoje meno. Eliáš opravuje oltár hospodinov. Eliáš to ale neurobil ráno. Eliáš to robí pred tým, ako ide uctievať hospodina. Z toho vidíme, že to má nejaký symbolický význam. Nejedná sa len o nejakú rekonštrukciu, technickú opravu. Taktiež to, že Eliáš berie 12 kameňov, má symbolický význam, pretože každý kameň predstavuje izraelský kmeň. A teda ukazuje, že tak ako kameň sa prikladá k holtáru, každý človek sa takto pevne môže spolahnúť na hospodina, ktorý mu pomôže a ktorý ho vytrhne z nejakého problému či pokušenia. Taktiež to, že Eliáš opravuje oltár počas alebo pred uctievaním a chystá sa na uctievanie, ukazuje, že 12 kmeňov má byť jednotných, keď sa uctieva hospodin. Je to teda bohoslužba, ktorá útočí proti bohoslužbe v Bételi a v Dáne, ktoré boli vytvorené ako náhrada uctievania hospodina v Jeruzaleme. Inými slovami, je tu poučenie, že bohoslužba má ľudí spájať a nie rozdelovať. No pokiaľ my ako kresťania sa nedokážeme ani len na tom zhodnúť, ako pána Boha máme uctievať, a pritom pán Boh to jasne napísal vo svojom slove, tak asi s nami dneska nie je niečo v poriadku. Pretože bohoslužba má spájať, nemá rozdelovať. A riekol, naplňte štyri vedrá vodou, a vylejte na zápalnú obeď a na drevo. A zase riekol, urobte to po druhé. A urobili po druhé. A ešte riekol, urobte to po tretie. A urobili po tretie. Takže tiekla voda okolo oltára a jarok naplnil vodou. Ak si to spočítame jednoduchou násobilkou, 3x4, teda dokopy sa vylieva 12 vedier vody. A teda už tušíme, že to má nejaký symbolický význam. A ten je ten, že každé vedro opäť predstavuje Izrael, izraelský kmeň. Lenže vody je v tejto dobe neskutočne málo. A teda je v tom poučenie, že na boží oltár... Pánu Bohu sa nemáme báť dať aj to najcennejšie, čo máme, aj keď máme nedostatok. Ako dala chudobná vdova dva haliera, Ježiš vraví, že dala o mnoho viac ako všetci ostatní a bude mať z toho požehnanie. Pretože to, čo my obetujeme hospodinovi, čo jemu dávame, nikdy nie je stratou, vždy je to len požehnaním. Teraz skúsme trošku venovať pozornosť tomu, aké, aké sú všelijaké výklady, s ktorými sa môžeme v komentároch stretnúť. Medzi tie racionálne výklady patria štyri. Ten prvý je, že Eliáš drevo polieva vodou, aby bolo mokré, pretože mokré drevo je vodivé a keďže sa nachádzajú na hore, na vrchu, tak on čaká na púrku, ktorá keď príde, blesk do toho udrie a tým pádom príde k vytvoreniu ohňa. Ďalší taký racionálny výklad je, že používa nejakú horlavú kvapalinu, tekutinu, ktorú má zapáliť slnko. Tretí výklad, že používa horlavú kvapalinu či tekutinu, ktorú on zapáli zrkadlo. A potom štvrtý, racionálny, keď prvne trošku fantastický, je, že používa nejakú látku ako je sodík alebo fosfor, ktorá pri styku s vodou sa vznieti a teda môže vytvoriť oheň. Potom sem môžeme zaradiť etické výklady. Tie vravia že používa vodu, aby vylúčil možnosť, že on nejakým spôsobom môže zasiahnuť do toho a vytvoriť oheň. Ďalší výklad je, že stiažuje tým zapálenie, aby zázrak bol o to väčší. No a tretí taký etický výklad je, že voda je vlastne vyznaním viery, že ak obetujem to, čo mi chýba, tak pán Boh práve to, čo mi chýba, mi naspäť aj dá. Ja osobne zastávam tretí výklad, alebo tretí druh výkladu, a to je ten biblický kedy na rozšifrovanie toho, prečo Eliáš vôbec polieva a používa vodu, používame samotné písmo svete. A to prvú knihu Samuelovu 7. kapitolu 6. verš. A tak sa zhromaždili do Micpy a čerpajúc vodu vylievali pred hospodinom a postili sa toho dňa a povedali tam, zhrešili sme proti hospodinovi a Samuel súdil synov Izraelových v Micpe. Vylievanie vody pred hospodinom je symbol znakom pokánia hlbokej ľútosti. A tu skutočne bolo treba činiť jednak preto, pretože sa išla konať bohoslužba, na ktorú sa máme vždy pripraviť. A ten druhý dôvod je ten, že Izrael mal na rováši toľko hriechov, toľko zneúctieval hospodina a vstával výšiny, chodil a uctieval bála, že bolo treba z čoho činiť pokánie. A tak Eliáš vylieva vodu na oltár. A stalo sa o čase, keď sa obetuje obetný dar večerný, že pristúpil prorok Eliáš a riekol, Hospodine, Bože Abrahámov, Izákov a Izraelov, nech sa dnes pozná, že si ty, Boh Izraelovi, a ja, že som tvoj služobník a že všetko toto učinil som tvojim slovom. V tomto verši nám Eliáš odhaluje, že nič z toho, čo doteraz nariadil, nič z toho, na čom sa doteraz Achabom dohodol, nevyšlo z jeho vlastnej hlavy. Všetko to riešil vopred na modlitebe s Hospodinom. Teda nebolo to pokúšanie Pána Boha. Bolo to na modlitbe pripravený plán, ktorý mu Pán Boh nadiktoval, alebo Pán Boh mu povedal. Aké z toho plinie poučenie pre nás? A to, že je veľmi nebezpečné skúšať Hospodina. Predtým, než ideme Pána Boha vyskúšať, by sme mali mať na mysli asi 5 vecí. Tá prvá je, že Eliáš sa dohovoril. On sa dohodol s hospodinom, o aký zázrak sa bude jednať. Áno, on nevedel, ako ten zázrak skončí. On sadil, tak povediať, svoju kožu na trh. Ale samotné prevedenie bolo dohodnuté s hospodinom. Druhá časť, Izrael, keď putoval púšťou nespočetne veľa krát, skúšal hospodina a môži sa išiel umodliť, aby ich pán Boh nezatratil. Tretí dôvod je, že samotný Ježiš nás vo veľkňaskej modlitbe učil. Nie moja vôľa, ale tvoja vôľa nech sa stane. Preto, Pána Boha, nemusíme vždy skúšať, ale jednoducho pokorne máme prijať Jeho vôľu do nášho života. Štvrtým dôvodom sú mládenci, ktorí mali byť hodení do, ohniv- do pece u Daniela v 3. kapitole, ktorí v 17. a 18. verši vravia, že pán Boh ich môže vytrhnúť, zachrániť z ruky královej, ale zároveň dodávajú, ale keby to hospodin neurobil, aj tak sa nepokloníme. To znamená, opäť, v živote máme byť pokorní, máme sa naučiť príjmať od pána Boha aj to, čo možno nie je po našej chuti a nie je po našej vôle. No ale zase, aby sme boli čestní, musíme povedať aj ten piaty dôvod. A to je kniha cudcov 6. kapitola, kde čítame o Gedeonovi, ktorý pána Boha skúšal. Nič si s pánom Bohom vopred nedohovoril, ale nebolo to pokúšanie, bolo to skúšanie, ktoré bolo založené na priateľskom, na ocovskom vzťahu, ktorý s hospodinom mal. A tak priatelia, ak v živote chcete skúšať hospodina, tak ako to robil Eliáš, prosím, popremýšľajte na modlitbe nad týmito piatimi dôvodmi. Či možno skutočne hneď využiť ten posledný piaty, alebo možno hneď radšej ten prvý a s hospodinom sa dohodnúť na tom, ako by mala skúška vyzerať a možno vôbec Pána Boha ani neskúšať, ale priamo prijať dôsledky, ktoré z našich činov do nášho života prichádzajú a pokorne zobrať svoj kríž na svoje plecia. A Eliáš im riekol, pochytajte prorokov Bálových, nech neujde niktorý z nich. A pochytali ich a Eliáš ich odviedol dolu k potoku Kíšonu a tam ich pobil. Tento verš nám odhaluje, že úctievanie bála pripravuje ľudí o život, teda jeho účinky sú smrtiace. Ale všetko, čo mu dávame v živote prvé miesto pred hospodinom, končí smrťou. Preto musíme byť veľmi opatrní aj v otázke medzi náboženského dialógu. Na jednej strane áno, bohoslúžba má ľudí spájať. No na druhej strane, pokiaľ tú bohoslúžbu nie sme schopní robiť tak, ako to nariadil hospodin, tak to radšej nerobme vôbec, pretože to môže skončiť veľmi nebezpečne. Naviac, nový zákon nám dáva trošku iný pohľad na tých, ktorí uctievajú iných bohov, ako je hospodin. V novom zákone už nečítame, že by sme mali s mačetami a pozabíjať všetkých, ktorí majú niekoho iného za Boha, ako je ním náš nebeský otec. Ale nový zákon nás učí, že všetci títo ľudia sú zajacami hriechu. A my máme niesť zvestou zvesť o Evanieliu, o Kristovi, ktorý prišiel a ktorý nás hriechov vykúpil. A teda im ukázať niečo lepšie ako to, čo oni doteraz poznali. No najlepší spôsob, ako je e, ukázať im to svojim vlastným životom, svojim vlastným príkladom. Urobiť takú dobrú reklamu kresťanstvu, že naše rodiny, naše deti, naše opačné polovičky zatúžia byť kresťanmi. Preto prosím dávajte pozor, akým spôsobom reprezentujete kresťanstvo. Či je to niečo, čo všetci radšej budú utekať, alebo naopak je to niečo také krásne a vábivé, že sa ľudia rozhodnú prijať to do svojho života. A teraz sa skúsme pozrieť na posledné záverečné štyri poučenia, ktoré sú zhrnutím celého tohto príbehu. To prvé poučenie je, že človek, ktorý spoznal pána Ježiša Krista, má aspoň základnú skúsenosť viery a vykročil s hospodinom, už zistil, že v živote ide trošku o niečo viac a to, že život je vojnové pole, na ktorom musí bojovať s nepriateľom, ktorý je v prevahe a naviac svet o tomto nepriateľovi nemá absolútne žiadne poznanie. Po druhé, keď človek bojuje proti človeku, tak si myslí, že ak svojho nepriateľa zastihne nepripraveného, nedostatočne vybaveného alebo skúseného, tak má možnosť výťaziť. Lenže my musíme pochopiť, že náš nepriateľ je ďaleko mocnejší, silnejší, skúsenejší a lepšie vybavenejší. Ale taktiež musíme pochopiť, že tento boj nie je náš boj. Je to boj medzi hospodinom a našimi nepriateľmi. A preto kľudne všetky výhody môžu byť na ich strane. Po tretie, na Eliášovej strane nestojí žiaden ľudský spolupracovník. Eliáš je zahnaný do takej situácie, krajnej situácie, že mu zostáva len viera. Ale to stačí, pretože on vierou sa môže spolahnúť na hospodina. A po štvrté, nikdy sa nedajte vyprovokovať, aby ste bojovali proti nepriateľovi, aby ste bojovali proti duchovným silám a mocnostiam. Prečo? Pretože je to boj Krista, ktorý nad nimi už zvýťazil. My musíme pochopiť, že tieto mocnosti boli porazené. Oni nemôžu mať vládu nad našim životom, pokiaľ patríme Kristovi, ktorý je víťaz. A to je dobrá správa. Drahí priatelia, ak sa vám teda páčila aj tento výklad, zaujal vás, niečo ste si z neho odniesli, a ak máte nejaké otázky, kľudne nám napíšte a pustite si nás opäť o mesiac, kedy sa stretneme pri výklade ďalšieho starozákonného textu a zatiaľ vám želám len božie vedenie a veľa požehnaní pri štúdiu písma Svetého. Dovidenia.